Action. That's beautiful. Eyes to the camera. This side. Yeah. Hold that, hold that. I'm a photographer. My name is Yuri Deutsch. This is an assignment in Vancouver, Canada. I was born in former Czechoslovakia and I came to Canada after invasion of my country in 1968. Thanks. Vrátil som sa domov na Slovensko až po páde komunizmu v roku 1989 a začal som pátrať po mojich koreňoch. To, že som odtiaľ, to, že som to strávil prvých 24 rokov môjho života, sa nedá jednoducho vymazať. A jazyk, ktorý používam, je tiež jazyk, s ktorým som sa narodil. To v človeku vždycky ostáva. Nejaká spomienka z detstva. Kdežto ja nehľadám detstvo, ja hľadám niečo, čo bolo pred detstvom. Keď som odišiel, tak otec začal pracovať na knihe o histórii židovských náboženských obcí. Ja som to v podstate ignoroval a som povedal, otec, ja tomu nerozumiem, čo robíš. Ja ani neviem ti pomôcť. A on stále chcel o tom rozprávať, ale ja nejak som to chcel zo seba dostať von. Jednoducho v tom on žil, že chce tú históriu zachytiť. A ja sa pamätám, keď som sa stretol s mladými fotografmi, ktorí, keď ja som prišiel po 89. mi hovorili, vieš, my sme poznali tvojho otecka. Vždycky, keď vedel, že niekto niekam ide, on prišiel, prosím vás pekne, urobte mi láskavosť. Choďte na židovský cintorín a odfoďte to. Alebo odfoďte mi tú budovu. V 1996 roku v decembri som bol u rodičov na návšteve. Otec sedel pri stole, sme sa pozreli jeden na druhého, na to som ja zobral aparát a nič som nerobil, odfotil ho asi 4 alebo 5 krát a boli sme ticho. Za 2 týždne zomrel. Potom, jak on zomrel, ja som začal pokračovať v tom podstate, čo on začal. A nerobil som to, že som to musel. Jednoducho som sa do toho dostal a nedalo sa zastaviť. Ja si spomínam, čo moja matka stále spomínala. To je jej mladosť, jej rodina a všetko, čo jej v podstate zmizlo. A čo sa nenávratne stratilo.
Nachádzam to, čo ostalo. Není toho moc, ale pre mňa je to veľmi vzácne. Jeden z tých hárkov mal takú esej o tom, že čo by som chcel byť, keď vyrastiem. Ten chlapček tam písal, že on by chcel byť lesník a starať sa o stromy. Takže je to dojemné, že tento chlapec mal takýto sen, ktorý sa mu asi nikdy nesplnil. Slováci sme od rodu, slovenskému národu, nebude z nás ani jeden nikdy na škodu. Slováci sme od rodu, slovenskému národu, nebude z nás ani jeden nikdy na škodu. Svoju zem si ľúbime, nepriateľov zgubíme. Zobudte sa všetci bratia v celej krajine. Takže toto bol náš dom. Tuto býval zubár, on bol elefant v tom krásnom dome. Ten druhý. Tam bolo 13 detí, sami chlapci. Všetko ostalo v lágri. Táto celá rada, to všetko zväčšia bývali Židia. Keď bol tu Tiso za slovenského štátu, my ako študenti, ako žiaci, ja taká malá žiačka, sme boli nastúpení tam za kostolom. A jak si sa cítili, keď dával ten prejav? Čo také soplivé detsko 6-ročné, čo mňa to mohlo zaujímať, čo on hovorí, alebo nie. Rodičia, každý druhý to už vnímal ináč a každý vedel, že sa niečo deje, ale môj otec, aký bol dôverčivý a veril ľuďom, povedal, že nikdy nemôžu nikomu ublížiť, že to by nebolo ľudské. Otec sám neveril ani tomu, že sa dostal do lágru. Vraj, či je to kresťanské, čo sa so Židmi robí. Je to ľudské? Je to rabovka? Je to kresťanské, keď sa národ slovenský chce zbaviť svojho večného nepriateľa Žida? Je to kresťanské? Je či není? Láska k sebe je príkazom Božím? Je? Miluj ako seba samého. Táto láska, táto kresťanská láska mi rozkazuje, aby som odstránil od seba všetko, čo mi škodí a čo mi ohrozuje život. A že Slovákovi židovský živel ohrožoval život, myslím, o tom netreba nikomu nič vysvetľovať. A povediem štát tak, aby sa v ňom uplatňoval duch kresťanskej lásky a spravodlivosti. Tak mi Pán Boh pomáha. Čo na tých cintorínoch zaujíma, je tá zabudnutnosť, že sú zabudnuté. Majú svoju atmosféru toho strateného času. Na tých židovských cintorínoch tam není kto, aby na tých ľudí myslel. Tí potomkovia všetci zahynuli. Cintorín, pravda, na Peklom placi je. No podľa mňa s torbočkou to má dobrých. Ak nie viac. Až nie je viac. Určite viac. No, až nie je viacej. Kde je ten posledný človek pochovaný? Posledný pomník je tento. Toto je on. Tento. Áno, to je on. Ktorý je to rok? Malo by tam byť 1940. 40, áno. No, to bol posledný pohreb. No, 4 bol slovenský štát.
Ja som na začiatku nechcel ani počúvať tie príhody, ja som len chcel fotiť. Ale tí ľudia vám povedia svoju story tak či onak. Mne sa zdalo, že tí ľudia v tom veku to potrebovali niekomu povedať. Niektoré story boli tak neuveriteľné, že ja som to potreboval zopakovať, lebo sa mi nechcelo veriť, že čo počujem. Ja som bola v koncentráku medzi prvými dievčatmi, medzi prvými Slovenkami a ja som bola taká kapo, ale nie vlastnou vinou. S vami sme to všetko začali, pani Ruženka. A nerobíte tú výstavu? Áno, áno. Pamätáte sa, keď sme to začali spolu? Áno. Pred 10 rokmi? Dobre. Pamätáte sa? Ten najsilnejší príbeh bol tej pani Vajnarskej, ktorá to v podstate celé roztočila. Lebo ona bola na pohrebe môjho otca a keď som sa jej pýtal, či môžem zobrať autom domov, ona hovorí, že nie, ja mám povinnosti. Ja musím denne navštíviť ľudí, čo prežili. A prečo? To som si slúbila, keď som odišla z koncentráku. Tak ja som k nej chodil, potom ona ma zoznamovala s ľuďmi, brala ma všade a ma tak chytilo, že asi to musí byť osud. Som niekedy do Ohelu prišiel len kvôli nej. To je moja najstaršia kamarátka. Musíte mi slúbiť, že o rok budeme znova oslavovať, dobre? Dobre. Musíme. Doniesol som vám fotku z nás dvoch. Áno. Áno. No, Tak vám prosím. Tak pani Ruženka, 100 rokov, čo? 100. Keď som sa zachránila, tak mali radosť všetci, čo mi pomáhali. Veľkú radosť mali a nič nechceli za to, nič skutočne. Tak to bolo úžasné, akí vedeli byť ľudia, viete. Žila som tam na tzv. Árijských dokladoch. To bolo veľké šťastie sa dostať k také, lebo všetko lepšie bolo ako Židovka. Môj otec mal veľký obchod a bol vážená osobnosť. Mal hospodárskú výnimku. On bol dôležitý. Tak my sme boli v našom byte, všetko v poriadku, ale v marci 1942 prišli k nám dvaja gardisti, aby som sa zbalila, že idem na prácu. Ale v susedstve u tety bývali dve Polky a tí mi vyprávali, čo je v Polsku, lebo oni stadiaľ ušli. A keď prišli tí dvaja gardisti, aby som sa zbalila, že idem na robotu, tak čo som našla doma lieky, otca, mama na srdco, na nervy, čo ja viem, všetko som zhltla, ja som sa otrovila. Ja som povedala, ja sa nedám odvliecť. Ja som mame povedala, že teda mňa tam do tej tehelni dobrovoľne nenajdu. Moja jedna spolužiačka dala mi svoj rodný list a máme tiež jedna známa, ktorá síce bola o 20 rokov mladšia od nej, ale dala jej svoj rodný list
dala do kabelky jej jeden ruženec, jednu takú malú modlitebnú knižku katolickú, aj taký, ešte aj vreckovku, takú smutočné olemovaním do kabely, že za to vyzerá tak zle, že má taký žiaľ. A toto ju zachránilo. Ja som takisto chcel svojej mame pomôcť a slúbil mi jeden sedliak, že ju ukrie. Chuderu ju zobrali z postele v plachte. Postele v plachte do Rebriňáka ju naložili, zaživa ju ušľapali vo vagóne. Tým, že fotografujem toľko ľudí a počúvam ich osudy, cez ich osudy sa dostávam v podstate k môjim rodičom. A pravdepodobne ich osud bol podobný ako veľa ostatných. Keď sme videli tam tých prvých väzňov, tak ja som si myslel, že to sú nejakí ťažkí zločinci, všetko mali tie pruhované jaksi šaty a za chvíľu som takisto vyzeral. Tetovanie mám na ruke, to druhé také nemá ešte. Tedy sa učili tetovať. To strašne bolelo, keď mi to tetovali, tak som trhal z rukou, tak mi kapo, ten mi s palicou, takým kijákom buchnul po ruke, tak mi ju zlomil hneď tam na privítanie. Badievská synagoga, jedna z najstarších na Slovensku. 3700 Židov bolo odtiaľto odvlečených do koncentrákov. Dokonca 500 ríšskych mariek zaplatil slovenský štát Nemcom, nemeckej ríši, za každého odvlečeného Žida. Bola to odmena za to, že sa z nich nikto nevráti. Je tu strašne veľa smútku. Na jednej strane tam išlo o nejakú ideológiu, že niekto je lepší ako druhý. A na druhej strane išlo o ponižovanie ľudí, aby sa z nich stali len čísla, aby nosili hviezdy a ich majetky boli arizované. V tom transporte v 44., v ktorom som ja išla, bolo tých detí 70. A 12 sa nás vrátilo. My sme nešli do hlavného tábora v Osviečime, ale do Brezinky. Vtedy sa to volalo Familienlager. Tam boli zo stropu také akoby sprchy. Tam nás nahnali, v takej tej predizbe nás povyzliekali a zavelili, že všetky deti na jednu stranu. A pre mňa doteraz nepochopiteľným spôsobom to nikdy nikto mi to nevysvetlí, že ako mohla moja mama a ostatné mamy odísť jednými dverami a my druhými deti.
rozprášili nás. Nás naladovali do vagónov. Na plynové komory a také veci nikto nemyslel. Pred vojnou som študoval, potom začali trampoty. Sme museli školu opustiť. No ja som bola tanečnica, no veľká tanečnica. Ja som nikdy nesedela. Nikto už doma nemal nikoho. Rodičia boli odtransportovaní. Rokov som. Žiadna spomienka nezostala. Do 14 rokov som bola človekom a potom už konec. Ale ten strach človekovi to bolo. Ten strach vnútorný. Vojna vlastne nenaučí nikoho nič dobrého. To bola továreň na smrť, doslova. Asi v 91. roku som prišiel domov a hovorím otcovi, otec, kde ste sa schovávali za vojny? Že to je jedna dedinka strašne ďaleko v horách. A bol si tam niekedy? Hovorí, ja sa stále stretávam s ľuďmi, čo nás zachránili, ale do tej dedinky sme nikdy nešli. A on, prečo? Ja by som to rád videl, tú dedinu. A tých ľudí. Zastavili sme sa pred týmto domom. Otec hneď v aute už povedal, to je ten dom. Potom sme sa spýtali niekoho, kde je Anička, sestra Jana Králika, ktorý sa najviac staral o mojich rodičov, keď tu boli. Keď došla z pola, mala lavor plný jahod. Potom sa pozrela na mňa a hovorí, toto musí byť asi senátor. A samozrejme, že ja som mal slzy v očiach a sa mi nejak hrdlo sa sťahovalo. A nevedel som, čo povedať prvú vetu. Nakoniec to zo mňa vyšlo, že Anička, prišiel som sa vám poďakovať za môj život. Keby Nemci zistili, že títo ľudia skrývali Židov, tak ich vystrieľajú. Väčšinu času boli asi tu a keď sa dozvedeli, že Nemci prichádzajú do dediny alebo sú v okolí, tak táto rodina ich zobrala hore do lesa. Tam si vykopali bunker a tam prežili posledné mesiace vojny. Tuto tejto chalúbke sme aj my ukrývali jednu paňu, že tu neprídu Nemci, bolo povedané. A čierta smrlavého neprišli, prišli. Všetko to ušlo do hôr. A môj brat mal vtedy 10 rokov. On vám utekal s nima. A my sme išli za ním, sme ho ledva vrátili do domov, že on ide tiež, lebo že sa bojí, lebo že Nemci idú. Oni strieľali, viete. A potom už, jak ich našli v tých bunkroch, kdekade v tých horách, tak ich tu doviezli sem. Ale potom som sa dozvedela, že ich do Kšiny zaviezli, tam, že ich postrieľali.
Toto je les, v ktorom sa moji rodičia schovávali. Keď som tu bol prvýkrát, tak otec, matka žila aj Anička, ktorá ma zobrala sem do lesa a ukázala to miesto, kde pravdepodobne bol ten bunker. Prvýkrát som videl, kde sa zachránili. Bol som z toho úplne hotový. Vtedy som plakal a som nechcel, aby videli, že plačem, ale sa to nedalo zastaviť. A to vzrušenie bolo neskutočné. Neviem si ani predstaviť, ako toto miesto muselo vyzerať v zime, v mraze, keď stopy po snehu dávali znak, kde tí ľudia sú schovaní. Tie bunkre boli čiste vydlabané v tejto zemi. Dali sa tu nejaké dosky a zahrabalo sa to listami. Oni to prežili, či by som to ja vedel prežiť, neviem. Neviem, či mám toľko sily v sebe. Tie útrapy v horách boli neopísateľné. Sme tak hľadovali, strašne hľadovali, že môj muž dostal taký záchvat a hovoril, ja sa idem odstreliť, ja to už nevládzem, pretože keď vám poviem, že sme jedli jedno jablko s mojím mužom týždeň, zdá sa vám to smiešne, že toto nie je možné. A to sme si len dali takto na koniec zuba. Strašne ten hlad, mne sa noc čo noc snívalo o hostinách, o tomto, o svadbách, o krstinách, o toto. Aspoň v noci som sa najedla. Tu na Slovensku ma všetko zaujíma. A v každom mestečku, kde nájdem niečo, tak mi to pripomína trošilinku, že to mohlo byť jeden zlomok z mojej rodiny. Tu je dom, v ktorom starí rodičia bývali, kde mali krajčírskú dielňu a klampiarskú dielňu. Pani Jesenská, pamätáte sa na Fischerových? No pravda, že tí bývali na Perotinám. Oni mali 3 deti a naši mali aj Fischerovci. Kedy ste videli naposledy Fischerových? Fischerových, keď som išla do lágru. 28. marca v 42. roku. Tak moja celá rodina vyhynula. Otec, matka, brat, babka, všetky strýcovia. No a ja som tu sama. Sme sa snažili prežiť. To boli stovky náhod len. Z mojej rodiny neprežil nikto. Ten smrad tých ľudských tiel, dokiaľ budem žiť, to budem cítiť. Horšie až zverstvo bolo. Už nevládzem ho o tom hovoriť. Našli sme synagógu v Bardejove, kde bola mikva, rituálny kúpel. Čas všetko schátral. A
A to schátranie začína byť vizuálne neskutočne zaujímavé. Takže ma to chytí ako fotografa za srdce a takisto ako človeka, ktorý vie trochu o tej histórii a kto boli tí ľudia, čo ten rituálny bás používali a čo sa s nimi stalo. Viem, že toto bola bohatá a kultúrne aj materiálne spoločnosť, ktorá jednoducho zmizla. Už sa nesnažím nájsť a robiť pekné fotky. Teraz hľadám miesta a fragmenty, cez ktoré môžem vyjadriť minulosť. Táto mikva ma strašne ťahá. Prišiel som tam 4-krát a za každým vidím niečo nové. Steny, vodovory, všetko je tu zaujímavé. A neviem sa nabažiť tohto miesta. Ja nefotím schátranie, že cenu schátrania. Miesto toho, aby som videl v tom niečo negatívne, ja v tom vidím niečo pozitívne. A tá pozitívna krása je to, čo možno hľadám. Pamiatka na minulosť. Pamätám sa na nich, židovci, keď ich mali zobrať preč z dediny. Otec mal voz a nechcel ísť, lebo ich ľutovali veľmi. A potom prišli milicionári, na miliciu ich odviezli a potom byli ich végig a hátgerinc na hrbticu aj na pod talpa, ako sa to povie. Tak, že krvácali a potom museli ísť. Ale tí našich z celej dediny odniesli ich. Prečo? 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 Dobrí ľudia boli. A prečo to zaslúžili? Pán Boh vie, že... Ja ťažko, veľmi ťažko o nich rozprávať. S Pánom. Teraz začínam sa viac venovať malým detailom, lampám, kľúčkam, všetko, čo obklopovalo týchto ľudí, keď tu žili. Vysťahovali nás z domu. Mali sme 2 obchody. Jedine dobré, som sa mal ako dieťa. My sme mali kaviareň celý život.
postupne od nás všetko brali. Odpísaný človek bol. Z tých tisícov sa vrátili jednotlivci. Nerada na to spomínam a chcem zabudnúť, ale to sa nedá, lebo sa o tom sníva. Nezmestí sa mi do hlavy, že niečo takého mohlo byť. Keď likvidovali Auschwitz, som sa domov nedostal a prihlásil som sa dobrovoľne, lebo som sa chcel ešte revanžovať, proste za to všetko, aj za rodičov a za celú rodinu. Išiel som sa prihlásiť, že budem bojovať proti Nemcom, proste do slobodovej armády. Bol konec vojny, ja som sa dostal do civilu až 1. októbra. A ja som bol v uniforme anglického vojaka. A jak som vystúpal z toho džipu, náš bývalý arizátor išiel s manželkou do kostola. A zostali stáť a jak nás badali, viete, zostali úplne jak solný stĺp a v momente dobehu ušli. Naši bližní, kteří byli vězněni v nacistických koncentračních táborech, se vracejí nyní do vlasti. Keď mojich rodičov vyviezli v máji 1944, tak do nášho bytu, do obchodu môjho otca sa nasťahovali najbližší susedia. Tak keď som sa ohlásil po tie veci, pani mi povedala, tak niečo si zoberiete. Tak tam poukládala, čo bolo a potom, že no a v čom si to zoberiete? A na stole mala prestretý obrus, ktorý moja mamka vlastnoručne robila. Tak som tie veci zobral. Spolu s tým obrusom som povedal, v tomto to zoberiem. Manželka to nepoznala, bola tam so mnou, bola prekvapená, že ty si jej zobral obrus zo stola. Hej, lenže to bol náš obrus. Videl som tedy, že tí, ktorí museli niečo vrátiť, tak tí mali smolu. Keď som išla do mesta, tak samozrejme, že všelijaký ma pocit ma stretávať tých ľudí, tak niektorí nám povedali, viete čo, tak mali židovské veci, čo sa báli, že si budeme pýtať všeličo. Tak povedali, no aj vy ste došli, však vás došlo víc, jak vás odešlo. Tu začal doslova pohon. Tragédia bola tá, že trebárs odviezli jedných ľudí a za minimálny čas sa našli ďalší ľudia, ktorí už to všetko roznášali. Vy ste to videla, jak to berú? Práve, že som to videla, práve to bolo v našom dvore, to jaké. A ináč sme to videli aj pri tých ďalších transportoch, jak to bolo. A poznali ste tých ľudí, čo to robili? Ako dieťa som ich poznala, samozrejme, že hej. No ale už keď skončila vojna, tak to nebola pravda. Už sa nikto k tomu nepriznal, aj keď, dajme tomu, tí priami majitelia tých vecí si poznali veci, tak oni odmietli vydať. No ja som jediný z Považskej Bystrice, tam bola veľká obeť židovská, vyše 200 rodín, krásna veľká synagóga, jediný som sa zachránil, živý svedok. No ale ako taký som považoval za moju
povinnosť na ľudovom súde svedčiť proti všetkým týmto gardistom. Ináč by ich nikto neusvedčil, lebo nikto nežil. Ale zažili sme veľmi, veľmi zlé časy ešte potom, aj za totality. Domové prehliadky som mal. To bol všetko revanš, pretože tí, čo boli v garde, mal buď bratov, alebo najbližších prítomných mali zase okresnom výbore strany. To bola jedna mafia. No. Ja mám jednu epizódu zo školy z 3. ľudovej, keď sa nás učiteľ pýtal, jakého sme náboženstva. A mne sa to zdalo divné, ale asi môj otec vedel, že k tomu jedného dňa dojde. A každý bol buď grekokatolík, pravoslavný alebo katolík v Humennom. A ja som povedal, že som bez vyznania. A to som bol asi jediný v celej triede. Čím viac nad tým rozmýšľam, tak tým si hovorím, toto ma musel môj otec naučiť. A že to bola jedna z tých mechanizmov, ako človek mohol tu prežiť. Tak odpustiť sa to nedá, ale že by som nejakú zášť alebo nenávisť alebo dačo prechovávala jedine k tým, ktorí generácie už prešli a ja mám svoje meno a nikto nepovie, že tá Ilma alebo tá Čentíková, jak som sa volala po prvom manželovi alebo po druhom Mitrovčáková, dievčenskej Grosvirtová, ale každý povie to tá Židovka. Toto ma štve. Tým trpeli aj deti v škole, moje. Proste toto je v nich vžité generačne a to ide z generácií. Toto neviem odpustiť. Po vojne ste sa cítila bezpečne ako Židovka? Po vojne áno. Nebol taký antisemitizmus, necítili sme to tak. Teraz, keď už prišla tá demokracia, už si viac dovoľujú. Včera som počúvala správy, až zatriaslo so mňou, že sa začína. S tým odpustením len tak môže byť, že odpustiť, no áno, ale nezabudnúť. A či chcem, či nechcem, pozriem sa pred seba a vidím mamku. No tak môže človek zabudnúť na to, že mala necelých 48 rokov, keď ju zabili. Keď vidím otca, mal necelých 51 rokov, keď ho zabili. Keď človek chcel žiť ďalej, tak som musel na to zabudnúť. Jednoducho zabudnúť. A môžem vám povedať, že nerád sa k tomu vraciam. Čím je človek starší, tým to potom viac citlivo vníma. V tomto veku, v ktorom som, tak sa človek zamýšľa nad minulosťou. Sa zamýšľa nad určitými otázkami kultúrnymi a historickými. Človek chce tu niečo nechať na tejto zemi. A to isté robil môj otec. Čím starší bol, tým viac chcel, aby sa niečo zachránilo z tých stoviek a stoviek rokov, čo tu Židia žili. A pre neho to bola asi tá najdôležitejšia vec jeho života. Teraz som to až pochopil, že on vedel, že keď on odíde a povedzme komunizmus bude pokračovať, tak tá celá história sa jednoducho stratí.
Bola to neskutočná náhoda, že sme sa dostali do tej školy a k tým knihám. Prvýkrát, keď sme videli knihy, tak boli sme ohromení krásou toho chátrania, ale takisto šokom, že tieto knihy vôbec existujú a že sa už dávno nezmenili buď na prach alebo na popol. Po prvom razi som hneď vedel, že sa musím vrátiť, lebo jednoducho ja som to nezvládol vizuálne. Cítim, že tam je niečo ešte a ešte, čo by sa dalo objaviť. Minulosť a prítomnosť sa prelína. Keď fotím, tak tie dve sa nejak zlúčia a ja sa stratím v tom svete fotenia tých kníh, kde ja už nemyslím na tie knihy alebo na tých majiteľov tých kníh, ale viac na tú abstrakciu toho celého. Tie knihy sú pomníky pre tých, čo pomník nemajú. A tie cintoríny bolo ďaleko ťažšie fotiť ako knihy. Som sa ťažšie k tomu prispôsoboval a ešte stále mám s tým problém, lebo neviem nájsť niečo viac ako to, čo vidím pred sebou. Kdežto v tej knihe sa dostávam viac donútra a tá kniha ma nejak viac ťahá. Som sa vrátil už k tým knihám po takých 8-9 raz. Ja sa dostávam niekedy až do tranzu, keď ich fotím tie knihy. Pokiaľ neobjavím nejakú takú úplne malú záležitosť, že povedzme jedno písmenko tam visí. Pritom vždycky som mal strach aj ísť do synagógy, aj sa pozerať na hebrejské písmenka. A možno, že to fotografovanie tých kníh je taká náhrada za tú medzeru, ktorú mám. To je o židovstve. Ja osobne som nevedel skoro nič. Tak nie, že skoro nič, ale úplne nič. Rodičia sa ma snažili ochraňovať, aby sa mne nestalo to, čo sa stalo im. To bolo totálne naivne si myslieť, že sa zachrániš tým, že nebudeš nič vedieť o niečom. Ľudia sa ma pýtali, že či fotím tých Holocaust survivor hoci kde na svete. A hovorím, že nie, len na Slovensku. Že prečo? Za to, že neodišli a že tu ostali. Ale tá otázka, prečo ľudia ostali, to ma stále fascinovalo. Veľa ľudí asi verilo v dobrotu a že sa niečo zmení. A možno sa naozaj cítili úplne ako doma. No a moji rodičia tiež asi boli veľkí patrioti a asi povedali, že ne, my neodídeme, toto je naša krajina. A každá možnosť, ktorú mali, si nejakú výhovorku našla, aby neodišli. Ešte sa ten kameň vo vode obráti, ale moja mladosť, nikdy sa nevráti, ale moja mladosť nikdy sa nevráti. Ale vrátila sa dneska. Trošku. A Evičku by som veľmi chcela stretnúť tiež, tvoju sestru. Ne, povedz na budúce, nech sem dojde. Nech príde. No. Nech príde sa ukázať. Tu asi nežije nikto už, čo bol ten obchod. Tí všetci zahynuli. A toto neviem,
jak to bolo vo vojne, že to, či to vtedy, že to im neoblížili rodičom, Ďuro. Oni sa schovávali. Hej. Na rozličných miestach za vojny. Skrývali sa. Ale starých rodičov zobrali Nemci do plynu. Otcových či mamkyných? Aj obidvoch. Obidvoch. Po rokoch fotenia, cestovania po Slovensku, navštevovania rozličných ľudí som našiel niečo, čo som nevedel ani, že hľadám. V tejto modlitebne sme našli knihy, ktoré patrili ľuďom z celého východného Slovenska. A medzi nimi som čistou náhodou našiel knihy, ktoré patrili Deutschovej a Goldschmidtovej rodine. Jedna z knížok má pečiatku Jakub Deutsch, Krajčír, Michalovce. Jakub Deutsch bol môj starý otec. Nikdy som ho nestretol. Mám jednu fotku s jeho podobizňou na otcovej svadbe, kde má hviezdu na kabáte, lebo musel byť označený. A konečne mám niečo, čo patrilo mojej rodine. Táto kniha patrí skutočne mne. בצרה ובשביה, העומדים בין בים ובין ביבשה. Tak ako môj otec so svojou knihou, a ja tu chcem niečo zanechať. Ako spomienku na veľkú židovskú kultúru a Židov, ktorí tu žili skoro 1000 rokov. Sorry. Yeah, that's absolutely unbelievable. I mean, that's a whole story about the church. How much more you can say? You know what I do? I just go like this. It's not so sharp, so you have to hold it really steady. Yeah. Yeah. In the horizontal line, it's very calm. Mm-hmm. This is a drama. If it's calm, because like when you look at the sea, your mind gets calm. But I don't want this to be calm, I want this to be dramatic. Why? Because, you know, we're talking about genocide, we're talking about killing, we're talking about something horrific. To prekvapenie, že Pane Bože, čo sa tu udialo? A že sa to stalo v kostole. V Ruande ma požiadali, aby som urobil besedu s tými ľuďmi.
Oni si uvedomili hneď tú príbuznosť týchto dvoch vecí. Tam nebolo treba veľa vysvetľovať. Just look at the faces. This is the people who, by miracle, and I mean by miracle, survived. Yeah, that's really like the forgotten genocide. Really, that's the tragedy. See, these things, it's very difficult to document everything. What I want to do is I want to put a human face. Because like you say Rwanda, so you see the name of the country, you know the people were killed, but you don't know who. But if I give you a face of your grandparents or somebody, then it's a different story. You look at that person and you, in that face you see what happened to him. Každý v Rwande vie, čo sa stalo. Ja strašne dúfam, že aj tu v Rwande sa nájde niekto, kto pôjde takou cestou, ako som ja prešiel. Niekto, koho rodina, rodičia, prarodičia zahynuli v ich holokauste.